Ahojte, venujete sa optimalizácii pre vyhľadávače a chcete vedieť, ako sa vám darí? Nie je dôležité to, koľko máte spätných odkazov a dokonca ani to, na ktorých pozíciách sa váš web o výsledkoch vyhľadávania zobrazuje. V mojom novom článku na blogu sa dočítate, ako vyhodnotíte SEO pomocou Google Analytics a zistíte, či idete správnym smerom. Jednou z najdôležitejších metrík je organická návštevnosť webu, a to nielen celého webu, ale aj konkrétnych cieľových stránok, ktoré optimalizujete. Ďalej je to napríklad rýchlosť načítavania webu, konverzie alebo údaje o publiku. Odporúčam vám na dáta pozerať sa vo väčších časových celkoch, nielen z mesiaca na mesiac. Hlavne pri SEO je dôležité metriky porovnávať medziročne. Viac detailov sa dočítate v mojom článku. Moje meno je Silvia Balečíková a som SEO špecialistka v Pizza SEO.